Autormi príspevku nasledujúceho sú inžinier Marek Hlaváč, PhD, odborník na vývoj softvéru, kryptografiu, telemetriu a bezpečnosť informačných systémov, bakalár Dorota Balúchová, ktorá sa popri štúdiu finštiny zaujíma o jazykovedu a korpusovú analýzu, a inžinier Juraj Červienka, ktorého odborné zameranie pokrýva oblasť riešenia problémov pri výskume, vývoji, projektovaní a konštruovaní programových prostriedkov počítačov. Ich témou sú prekvapivo nové poznatky k vývoju záhoráčtiny. Nech sa páči. Práca, ktorú tu dnes odprezentujeme, nemala spočiatku žiadny vzťah k Mlackovi ani k Malackám. Na počiatku bola zvedavosť a snaha overiť určité zaujímavé a vzrušujúce súvislosti. Avšak všetko sa neustále mení a v jednom okamihu sa náhle odkryla súvislosť, dovolujúca prezentovať dnes výsledky i na tomto fóre. Na úvod priblížim problematiku Voynichovho rukopisu a jeho kryptoanalýzy. S využitím vyspelých informačných technológií sme v Voynichovom rukopise, ďalej budem používať len slovo rukopis, našli text vo zvláštnej forme záhoráčtiny. Kolegyňa Dorota Balúchová ukáže výsledky jazykovednej analýzy tohto textu a kolega Juraj Červienka bude hovoriť o presahu neozáhoráčtiny do živého jazyka a o jej experimentálnej introdukcii v reálnom i virtuálnom svete. Na úvod niekoľko faktografických informácií o rukopise. Jedná sa o kódex datovaný do 15. storočia. Obsahuje obrázky a text v neznámom jazyku a písme. Štatistickým skúmaním textu bolo potvrdené, že sa jedná s najväčšou pravdepodobnosťou o prírodzený jazyk. Bohužiaľ, napriek intenzívnej snahe počas viacerých desaťročí sa stále považuje za nerozlúštený. Tu by som ešte rád spomenul, že Voynichov rukopis v súvislosti s Mlackom bol už na tejto konferencii spomínaný. Karol Horváth vo svojom príspevku minulý rok prezentoval fragmenty rukopisu nájdené na troch šošovicových zrnkách. Hoci táto práca nemá priamy súvis so spomínaným minuloročným príspevkom, je zaujímavé sledovať mnohovrstvovosť súvislostí medzi Mlackom a Voynichovým rukopisom. Existuje viacero autorov, ktorí tvrdia, že kódex úplne alebo čiastočne rozlúštili. Jedným z nich je svojrázny český kryptoanalytik, publikujúci pod pseudonymom Zlatodej. Zlatodej tvrdí, že rozlúštil Voynichov rukopis a nachádza zaujímavé informácie týkajúce sa stredovekej Európy. Na ďalšom slajde je znázornený prepis časti rukopisu do tzv. European Voynich Alphabet, čo je umelá abeceda, ktorá bola vyvinutá práve za účelom analýz Voynichovho rukopisu. Na dešifrovaní sa podielali mnohí analytici, napríklad v 50. rokoch minulého storočia i skupina kryptoanalytikov amerického úradu NSH pod vedením Williama Friedmana. S využitím židovskej substitučnej šifry gematrie, kde jednému znaku môže zodpovedať viacero možností, získava profesor Zlatodej zmysluplné texty v staročeštine. Jeho interpretácia poskytuje veľmi zaujímavé historické informácie, napríklad citujem: "Najväčším tajemstvím, ktoré je ukryto za velice složitým šifrováním, je podľa mňa popisovanie určitých událostí, ktoré sa dotýkajú mistra Jana Husa. V rukopise je napsáno, kdy sa narodil a kto sú jeho rodiče. Dále je na niekoľka místech popisováno, že jeho smrť byla fingována a že mistr žil ešte spousty let, ale pod inou identitou. V roku 2016 sme sa rozhodli využiť naše znalosti efektívneho paralelného programovania a overiť Zlatodejovú interpretáciu pomocou najmodernejšej počítačovej techniky. Na výskumnú úlohu sa nám podarilo získať grant a v podzemí inkubátora Malacky sme s láskavou podporou vedenia mesta s kolegom Červienkom zostavili výpočtový klaster ENIAC, túto na obrázku, s výkonom zhruba 190 000 teraflop za sekundu. Následne sme ENIAC naplnili EVO prepisom Voynichovho rukopisu a niekedy koncom roku 2016 sme spustili proces kryptoanalýzy. Po 17 mesiacoch práce klaster ENIAC našiel na strane 311R nasledujúci text. Tuto. Tento. Je vám iste známy. Jedná sa o známú pieseň Ej Macejko, avšak vo zvláštnej forme záhoráštiny. Kolegyňa Dorota Balúchová z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského vám teraz priblíži výsledky lingvistického skúmania tohto textu. Ďakujem za slovo.
Dovolila by som si priblížiť objavený text z jazykovedného hľadiska. Objavený text sme podrobili analýze a dospeli sme k niekoľkým záverom, no vynorilo sa nám aj veľa otázok. Tak sme boli schopní ihneď prečítať a identifikovali sme pieseň, ktorú všetci dobre poznáme a o ktorej je koniec koncov aj celá táto konferencia, a to práve pieseň Išev Macek doma Vacek. Vľavo jedna z mnohých známych verzií piesne, vpravo je novo objavená verzia. Zaujalo nás, že text sa vcelku zle číta, a to z dôvodu zámeny niektorých hlások voči originálu, konkrétne spoluhlások. Značené červenou Ž, Z, G a tak ďalej. Nájdený text sa s piesňou Išev Macek doma Vacek nezhoduje 100%, avšak môžeme tvrdiť, že ide o akýsi jej variant. Z hľadiska lexiky nepozorujeme žiadne odchýlky, pristavme sa len pri oslovení Mackovej manželky, ktoré autor použil, a to milá moja, stará moja, zdará moja, pričom stará je označenie manželky. V niektorých iných verziách piesne môžeme počuť aj oslovenie milá moja, duša moja napríklad. Elové participium slovies je nahradené bilabiálnym U, čo odkazuje na to, že autor textu mohol pochádzať z obce s častým nahrádzaním tohto participia. V preklade mohel byť asi z Gajára alebo ze Závodu. Teda hovoríme o tvaroch ako Moseu, Biu, Jedeu a v neposlednom rade aj Išev a Muáciu. Najväčšia zmena sa však prejavuje v grafickej a zvukovej rovine textu, a to taká, že všetky neznelé spoluhlásky sú nahradené znelými. Pozrime sa na príklad. Vidíme zmenu S, Z, H, H, T, D a tak ďalej. Vynechaný je len znelostný pár V, F, ktorý sa v texte nevyskytuje. Vidíme tabulku spoluhlások. Zmena pokrýva len párové spoluhlásky, teda spoluhlások v tabulke vpravo sa žiadna zmena netýka, pretože sú nepárové. Vráťme sa k textu. Meno Macka bude teda Madzek a citoslovce z volania ko, ko, ko sa transformujú na go, go, go. Autor, zdá sa, vychádzal z reálnych zistení, keďže takéto spodobovanie v reči naozaj nachádzame a je bežným javom. Veta ako kde zmi dáva cepy je príkladom takéhoto spodobovania, pretože S je neznelá a M znelá spoluhláska, a keď sa neznelá a znelá stretnú, vyslovujú sa znelo. S, M, M, kde Z mi znelo. Tento jav sa v jazyku vyskytuje aj v obrátenej forme, a to pri spodobovaní znelých spoluhlások na neznelé. Slová ako preukaz či dúb sú toho príkladom. V novej forme záhoračtiny sa používajú len znelé spoluhlásky, preto sa tieto slova majú čítať ako preukaz a dúb. Autor vlastne zvýraznil toto spodobovanie, a to v najväčšej možnej miere, a môžeme tvrdiť, že nejde len o grafický zápis, ale aj o uplatnenie v reči. Autor zachytil toto pravidlo a môžeme ho považovať za akéhosi stredovekého lingvistu a pieseň Išev Macek doma Vacek za jediný doteraz známy pôvodný text v novej forme záhoráčtiny, teda novozáhoráčtiny, novej záhoráčtiny či neozáhoráčtiny. Pristavme sa ale aj pri produktivite tohto jazyka a uplatnení v bežnom živote. Aké úskalia nám táto forma prinesie? Pri takomto zápise aj výslovnosti dochádza k častej homonymii slov, napríklad pes ako živočích a bez predložka. Obidve sa budú vyslovovať bez. Ako to bude? Je to vcelku problém, pretože v spisovnej slovenčine je homonym málo. Spomeňme napríklad zámok ako kaštil, zámok kľúček, zámok, ale v tejto forme ich bude oveľa viac. Ako sa s tým nová forma vysporiada?
Presahu neozáhoračtiny do živého jazyka nám viac povie kolega inžinier Juraj Červienka. Moje meno je Juraj Červienka a vo výskumnom týme mám na starosti presah novodobej formy reálneho jazyka. V nasledujúcich minútach vám ukážem, ako sa forma správa v dvoch rôznych prostrediach počas 7 mesiacov od jej experimentálnej introdukcie. Začiatkom roka na strategickej schôdzi vedenie výskumného projektu rozhodlo o experimentálnej introdukcii neozáhoročtiny do hovorenej reči. Introdukciu sme vykonali v marci v lokalite Malé námestie v bežnom spotrebiteľskom styku. Dovolím si vám pustiť krátku zvukovú ukážku z priebehu introdukcie. Poprosím režiu o prvú ukážku. Dobrý deň, čo vám prinesiem? Gávu. Čo, prosím, nerozumiem vám. Jednu gávu vás bobrozím. Aha, kávu. Prinesiem preso alebo zalievanú? Brezo. S mliekom brezo brozím. Preso s mliekom, nech sa páči. Ako vidíte, čašnička a priori s miernymi obťažami porozumela želaniu zákazníka. V septembri toho istého roku už zaznamenávame bežné používanie neozáhoračtiny prakticky na celom území mesta i v niektorých iných lokalitách. Dalo by sa povedať, že forma sa virálne šíri. Prekvapila nás silná prítomnosť v hlavnom meste. Nasledujúca zvuková ukážka zo septembra 2018 je súčasťou dokumentácie úrovne rozšírenia neozáhoračtiny. Jedná sa o telefonát medzi záujemcom o kúpu psa predávajúcim. Ako budete môcť počuť, predávajúci nielen, že rozumie, ale i aktívne používa, hoci s chybami, neozáhoračtinu. Poprosím režiu o druhú zvukovú ukážku. Voláte na číslo mimo mobilnej siete Telekom. Počúvam. Dobrý deň, volám vám ohledne vašeho inzerádu. Máte ešte tých vlďágu? Áno, mám tady ešte žbíro. Kedy bych mohol dojít gugnúť? Odgád zde? Náj, no, nevgaj po obiete. Vlďáci idú gaďarov. Dožel bych ogolo dredzí. Môže byť? Môže, nebú hodinku pred tými zavolajte. Dohodnuté. Dobre. Náš numerický model predpokladá, že neozáhoračtina sa stane bežne používanou formou v celej Záhorskej nížine koncom roka 2018. Tieto slajdy sú také veľmi príjemné, takže si ich kľudne prečítajte. S introdukciou do virtuálnych pústatín sociálnych sietí sme začali prakticky okamžite. Z predbežných zistení vyplýva, že forma je veľmi vhodná pre použitie v online prostredí. Jednou z výhod je nepochybne vysoký stupeň ochrany osobných údajov a intelektuálneho vlastníctva diskutujúcich pred všade prítomnými perceptrónmi neurónových sietí. Poskytovateľov služieb, teda ISP, veľký brat zatiaľ nerozumie neozahorácky. Na záver si dovolím v niekoľkých vetách zhrnúť obsah našej prezentácie. Za účelom overenia skutočností nesúvisiacich s touto prácou sme vykonali v období rokov 2016 až 2017 počítačovú kryptoanalýzu Vojnichovho rukopisu. Ako vedľajší produkt výpočtový klaster ENIAC objavil text piesne Ej Macejko vo zvláštnej forme záhoráštiny. Formu sme analyzovali z lingvistického hľadiska. Ako jediné pravidlo tvorby bolo stanovené, a to je dôležité, to si prosím zapamätajte, používanie znelých spoluhlások v maximálnej možnej miere. Pod pracovným názvom neozáhoráština sme formu experimentálne introdukovali v lokalite Malé námestie do hovorovej reči a zároveň do online jazyka virtuálnych pustatí na messengerov. Neozáhoráština sa následne začala virálne šíriť. Pri použití v online prostredí poskytuje dodatočnú ochranu intelektuálneho vlastníctva pred analýzou neurónovými sieťmi poskytovateľa. Ďakujem vám za pozornosť a ďakujeme vám za pozornosť a na prípadné otázky radi odpovieme v na to určenej dobe.
Po záplave vedeckých faktov a informácií prichádza umenie. Nechajme sa teda opäť zaplaviť tónmi gitary Ivana Čermáka a spevom šanzonierky Aleny Čermákovej. Pricestovali k nám až z Prešporka. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Nech sa páči. Ženo moja, dušo moja, kde si mi dala cepi? Tantili sa na balku, brzy ich ty slepí. Hey, na tu strunu.
hej, tunu, tunu, tunu. Macejku, ku, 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 zahraj mi na cejku, ku, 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 na tu cejku strunu, hej, tunu, tunu, tunu. Joma Cejkovi, že som mohla až z Bratislavy prísť na Záhorie do Malacek zaspívať tieto písničky. A o to viac som rada, že som prišla z Bratislavy a vydala som sa za Labiana, ktorý ma dovedel až sem do Malacek. Pekný deň.